Čo sa týka rozostávania nehnuteľnosti, ako to musí mať rozostávané, aby mi to banka akceptovala ako zakladanú nehnuteľnosť pri žiadaní o hypotekárny úver, aby som teda nemusel zakladať žiaden iný dom, rodičovský, súrodenecký, žiaden iný, ale len tú svoju stavbu. Sem sú medzi bankami ale značné rozdiely. Sú banky, ktoré vám to vedia akceptovať už na základe papierov. Teda stačí, keď je len pozemok, na ňom ešte kvitnú kvety a máte stavebné povolenie, projektovú dokumentáciu. Už vám vedia akceptovať tú vašu v úvodzovkách stavbu, aj napriek tomu, že to stavba ešte ani nezačala byť, ako zakladanú nehnuteľnosť a vedia vám na základe toho pozemku so stavebným povolením schváliť hypotéku na budúcu hodnotu nehnuteľnosti. Hej? To znamená, čo ja viem, pozemok so stavebným povolením má hodnotu 30 000, oni už mi vedia schváliť 150, pokiaľ mám teda dostatočný príjem a dostatočná budúca hodnota nehnuteľnosti. Je pravda, že vám to nenačerpú naraz tú hypotéku, ale budú vám to čerpať v tranžiach na tzv. Časti. Hej, vám to budú postupne čerpať. Potom sú banky, ktoré vyžadujú, aby vaša stavba už bola začatá, aby to akceptovali do 1 metra nad zemským povrchom. Pozor, nad zemským povrchom, pretože veľakrát sa stane, že ľudia si spravia pivnice a myslia si, že podmienku som splnil. Nie, musí to byť nad zemským povrchom, pretože oni potrebujú, aby vám to kataster vedel zapísať už ako rozostovanú stavbu. A ten vám to dokáže, keď budete mať vymurované 1 meter nad zemským povrchom. Potom sú banky, ktoré tú nehnuteľnosť akceptujú, až keď je na 70% rozostavaná. Takže hrubá stavba určite a niečo, aby teda to bolo 70%. Takže medzi tými bankami sú naozaj veľmi veľké rozdiely. Pokiaľ idete stavať domček, treba si to riadne prezistiť, v ktorej banke vám to najlepšie vyjde, aby teda boli najlepšie splnené podmienky tejto rozostávanosti, aby ste nemuseli zakladať nejakú inú nehnuteľnosť rodičovskú alebo nejakú inú, lebo nie je to celkom nešťastné riešenie. Ja tiež nie som naklonená tomu, keď sa zakladajú rodičovské nehnuteľnosti. Ak budete čokoľvek potrebovať, opýtať sa, prepočítať, ako by vám to vychádzalo, alebo nejaké informácie, napíšte do správy, rada pomôžem, zodpoviem. A všetky moje služby sú bezplatné. Krásny deň.